Ja som poslednú na tejto funkcii 2. rok, teda mal proste bude roky, čo som predsedal starostva HKM. Keď sme pochopili, aká je funkcia HKM. HKM, ktorý klub mesta Zvolen, by mal prevádzkovať, alebo by mal zabezpečovať fungovanie mužstva v extralí. To samozrejme robíme. Pred 4 rokmi AKM uzavrelo s mestom Zvolen zmluvu, kde sú ustanovené nejaké podmienky, za akých bude to prevádzkovanie toho extraligového klubu AKM a samozrejme udržiavať štadióna robí. V podstate na konci tohto roku tá zmluva končí. Papierov, ktoré vám generálny manažer rozložil a rozdal, je napísané, koľko muselo HKM z vlastných zdrojov, alebo zo zdrojov, ktoré zabezpečilo HKM, čiže zdroje, ktoré zabezpečili buď akcionári, ktoré sami sem doniesli svoje vlastné peniaze, alebo peniaze od firiem, ktoré oni prevádzkujú, alebo firiem, ktoré oni zabezpečili. Aký je rozdiel medzi tým, čo stojí tá prevádzka toho štadióna a medzi tým, koľko do toho zvolu treba dať. Sami tam dobre vidíte, že v roku 2011 to saldo bolo vyše 200 tisíc, ktoré muselo HKM doplatiť na prevádzku štadióna o rok neskôr, ako mládeže, samozrejme, o rok neskôr to bolo 170 tisíc, v minulom roku to už bolo 140 tisíc, to v roku sa vyhodnotiť nedávať, že nie je ešte koniec sezóny, ale len za tie 3 roky to bola suma 500 tisíc. To je suma, za ktorú my vieme, ktorú my ročne dávame do prevádzky hokejového klubu. To je suma, ktorú sme museli my z vlastných peňazí nad rámec toho, čo dalo mesto na prevádzku štadióna dodotovať tak, aby vôbec sa odvolenie hokej na, aby ste vy mohli deti nosiť na lad, aby deti tu mohli v priebehu dňa fungovať, korčulovať, trénovať. Tá situácia nie je ťažká na rozhodnutie. Ako iste sami dobre viete, v podstate všetky extraligové kluby sa boria s problémom. Ako to Dušan pred chvíľočkou povedal, spolu s Piešťanmi sme jediný klub na Slovensku, kde štadión neprevádzkuje mesto, ale prevádzkuje hokejový klub. Všetky ostatné mestá, tých zamestnancov, ktorých my tu platíme, alebo platí hokejový klub, majú v stave mesta, v ktorom ten hokej sa hrá. Jasné, okrem toho ešte tie dotácie. Toto sú veci, ktoré sme si my predtým, ako sme vás volali, zisťovali a komunikovali sme to všetkými hokejovými klubmi, extraligovými hokejovými klubmi na Slovensku, aby sme sa vôbec vedeli v tej situácii zorientovať aj my, aby sme vedeli na to mesto. Aby ste pochopili, že prečo sme vás my dneska sem dali. A chceme ďalej rozhodovanie, OK, my proste potrebujeme podporu rodičov, podporu ľudí, ktorí na tom OK záleží a podporu v tom zmysle, aby mesto začalo cítiť zodpovednosť za to, že ten štadión je jeho majetok. To nie je náš majetok. Štadión je majetok mesta Zvolen. Mesto Zvolen sa on už 20 rokov nestará. My už na to v dnešnej situácii proste nemáme finančné prostriedky a finančné zdroje, aby sme dokázali ďalej prevádzku toho štadiónu na naše. To je ešte. Ja bych k tomu štadiónu, neviete na pamäť, aby ste vedeli, mesto v rozpočte na rok 2014 má na údržbu zimného štadióna sumu 1 tisíc eur. 1 tisíc eur. V týchto sumách, ktoré sú a ktoré sú vyčíslené. Nedalo sa to presne vyčísliť, pretože my sme x krát vyhorel rozvodná skriňa. Tak sme zabezpečovali, ja som taký, čo nám na stavbe robili, tak som ich sem poslal, opravili a vyučtovali a zaplatili sme to zo stavby. To
nikde sme to nepodchytili, že koľko peňazí je tu daný. Ale predstava, že za tento celý kolos niekto má zaplatiť 1000 eur za údržbu, je smiešná. Čiže a tie peniaze v tých rozdielových, hovorím, mnoho ich nie je, lebo minulý rok ešte, keď tu robil pán Pirník, správcu tohto štadióna, tak x krát sme prišli a pýtal nejaké peniaze, tak sme povyťahovali po 500, po 1000 eur, hej, pán Kanka, ja, pán Škrečko, dali sme mu, tu máš 3000 a kúp, hej, a to sa nikde neodzrkadlovalo, ani to není nikde vyčíslené. Aby ste vedeli, že ako to vlastne funguje. A my sme boli na meste, prijal nás pán primátor s pánom Galakšom, čo prednostá, ešte tam boli nejakí ďalší, ktoré nepoznám. Povedali sme toto, že proste nevieme, nevládzeme a nedá sa. A ja som povedal, hovorím za extra ľudí, ako čo bude z mládežou tiež, dobre, my sa neprihlásime, to je najmenej, neprihlásime sa do extra ligy, lebo sa my ten štadión nevieme už prihlásovať. A je trápne, že dneska, že ozaj ešte máme dlhý oči zamestnancov, ktorí zarábajú možno 500 eur, tak som povedal, že vyfinancujte nám, povedal, že na to nemajú pohľadu, tak som, že prenajmeme vám Poľsku, prenajmeme vám roby, aby sme mesačne dostali tých 14 tisíc a budeme to platiť rovno týmto ľuďom, aby sme mali asi aspoň v tom čistotu, že je teda dobrá búra a som spokojný, že vychádzame na to. A to, že zabezpečiť troje na to, aby fungovalo Ačko, keby sme my tých 500 tisíc, ktoré sme za 3 roky dali, tak možno hráme aj toho roku, teda minulú sezónu, čo skončil, možno hráme o majstra a nemáme také problémy, ako sme mali. Ale jednoducho proste ten čas ušiel, Je to taká situácia, takže prosím, ja, tak ako sa rozprávajú s nami na tom, aj netrváme na tom, čo máme robiť ďalej, kde si vysporiadaní, môžu byť rôzne. My sme pred pár rokmi navrhovali, takto sme sedeli pred možno 10 rokmi, ešte viem, že pán Mikula, môj syn a hokejistu, že sme navrhovali, urobte si mládež do nejakých extra klúba, robte si to sami a my sa budeme starať o to Ačko, ale sa starajte. Vtedy pán Mikula, to akože inicia, ktorý mal syna takého dorastenca, ale potom sa nedohodli, lebo je vždy zložité, že kto to má riadiť, takže potom prišli druhý boj proti tomu, takže sa to skotalo. Trenčín to urobil takéto niečo, že máte, že je separátne. Môže to byť teda akokoľvek, ale jednoducho my tu 15. júla vládne to je proste naše pevné rozhodnutie. Keď mesto sa povie, že nie, že nám tých, my pýtame na tento rok 70 tisíc, do mesta 70 tisíc naviac, čiže by povedať, že to už pol roka prešlo, to sme si vyspovedali, druhý pol rok nám teda dajte 70 tisíc, nejakých 13 tisíc za prenájom tých zariadení, bez ktorých sa nám možno nedá. A to zase poviem, ak skončíme, tak si ja tu môžu zobrať. Moja, ja som ju kúpil, takže nech sa páči. Aj toto si prešli, lebo to je naše. Takže proste, ak to nebude, tak proste nebude mať. A už nech sa robí čokoľvek. My Ačko neprihlásime do súťaže, nič sa nedeje. Poprať sa možno neprihlásil, aj možno Skalica má problém, nebude sa to aj mať. Aby som ja nemohol spávať kvôli tomu, že máme dlhý a že hokej proste je problém na hokej, že ja tu som napožičiaval kopec peňazí, ktoré ani nečakám, že sa mi vrátia, tak prečo by som to mal ďalej robiť? Skutočne, keď vidím, že aká je odozva, pre mňa to už stratil zmysel a žiaľ Bohu aj pre pána Kanku, takže... Ja ešte, aby som vám objasnil, v podstate mesto prefinancovalo 91% energii, ktoré štadión spotrebuje.
50% dofinancovala AKM. Okrem toho dávať všetko je elektrika, teplo a voda. Okrem toho dáva 100 000 na mládež. Tých 100 000 na mládež nedostáva, alebo nejdú vôbec pred účty AKM. Tam proste tú sumu, ktoré mesto nadotuje, sa preplácajú faktúry firiem, ktoré tej mládeži poskytujú tie služby, či to je, neviem, autobus, či to je výstroj, alebo práva. Na ktoré kde máme stále výstroj? Ktorá výstroj? Mesto dáva 360 000. Mesto dáva 360 000, ale ja vám hovorím, že na čo mesto dáva peniaze. Mesto dáva 360 000 na energie, čo to 91% z energií, ktoré tej programu spotrebuje, a okrem toho dáva 100 000 na mládež. Tých 100 000, ktoré idú na mládež, a nejdu cez AKM, kde idú priamo na faktúry tých firiem, ktoré tie služby pre tú mládež poskytujú. Veď, ale to sa pýtajú, že sú aké služby. Že aké služby? Žiadne vyučtovanie nevidíme. Ešte na doplnenie. My sme mali 3 autobusy, ktoré boli kľudu. Zrazu som zistil, že tu nejaký Nitrabus. Prišiel som za pána Čanky v sobotu ráno, že čo tu je Nitrabus? Čo, Nitra tu je hrať? On mi hovorí, nie, no, tam vozí mládež. Mesto priamo zakázalo, vypísalo súťaž na dopravcu pre mládež a súťažná podmienka bolo zakázané, že HKM sa nesmie zúčastniť súťaže. Tak to má teda akože, my sme samozrejme ten autobus by odviezol aj ten náš, zarobil by toľko isto ako a prišli by nejaké peniaze do kruhu, ale priamo zakázané som to potom bol zapríkladom, to je nepriateľský aj, že nám zakázané, ale my to máme. Sú tam vlastne rozdelené kolóny, do ktorých vlastne sa tých 100 000 rozdeľuje. Robí to športový riaditeľ pán Line, ide na dovolenke, takže dneska sa toho nemohol zúčastniť, kde vlastne rozpíše podľa potreby a viac menej nejakých skúseností, ktoré má, tie kolóny, kde sa vlastne práve mesto určilo, čo bude predplácať, to znamená výstroj, doprava, práva, regenerácia, pitný režim. Pán Čanky, trošku mimo to ide, lebo strava, pitný režim, koľko je triedy, 5. 6. nepoznajú, čo ja poznám. 7. 8. 9. 7. 8. 9. Nevideli ani strávu, ani pitný režim, ani výstroj. Že tá mládež nestojí 100 000. Čiže keď mesto dá 100 000, tak môže týmto spôsobom do tej mládeže vtieť len 100 000. Nemá akých ďalších... Povedia, mládeže, potom mládeže, čo len juniori dorast, alebo aj hokejové ročníky. Lebo tam píšu v tej zmluve hokejové ročníky plus juniori dorast. Čiže zase... No, dobre, ako keď máte si svoju pravdu. Akú svoju, veď to je tak v zmluve napísané. Zoberte si dve čísla, čo je, koľko stojí mládež a koľko na ňu príde príspevok. Ako, áno, keď máte dieťa v 5. triede, si myslíte, že na dorastie, co sa treba vytášať. Keď vám postupí syn do dorastu, tak už budete vrámiť, že dobré, ale tých dorastiecov... Nie. Pán tvrdil, že u nás sa peniaze rozdeľujú adekvátne k ročníkom. Piatáci majú toľkoto, šiestáci majú toľkoto, siedmáci, juniori do nás chápem, musia mať viacej, lebo hrajú KF, a to pán Klein vysvetloval, ale povedal, donese nám vyúčtovanie. Už to nosí rok. Žiadne poročníko, že ako to ide. Mikuláši, to funguje. Vyúčtovanie môžete pýtať na meste, keď chcete, sú k dispozícii verejne dostupné. Ale čo? Ktorý ročník koľko dostal peňazí? Ja som to dostal, mám to mailom. Chcete vedieť, z tých 100 000 išlo 70% na dorast pre juniorov tento 2013 a 30% išlo na zvyšné hokejové ročníky. No veď, ale... Na ktoré? Zvyšné, od 9 to je... A koľko odšlo vám, čo by riešili? Čiže 30 000 išlo, no? My ste pochopili, že sme neprišli riešiť, ako sa rozdelilo 100 000 mesta, hej, pretože... Ale to sú naše danie. Mesto dalo 100 000, tých 100 000 sa rozdelilo v zmysle nejakej dohody medzi mestom a... Nie, to nie je pravda. To by ale teda rozdelilo, lebo my sme tu 4 roky a my sme ešte nedostávali kúsok. Tie peniazy položky, že čo sa platí, hej, z tých peniazí. Áno. Ale neplatí sa nič. To, čo ste tu vymenovali, tak možno sa akurát autobus. Platí sa, sú to vyfakturované peniaze, len zmluva je napísaná tak, že je tam uvedené, že všetky hokejové triedy dostávajú súmerne alebo rovnomerne rozdelené.
zložené, majú dostávať. Pošla do prvú časť. Majú dostávať. Majú dostávať. Áno, a nie je to pravda, toto je hovorím. Jediné klamstvo, ktoré je v tej zmluve. Ale inak vyfakturované to majú správne. Toto mám poverené. Veď áno, len...